Aj vy trávite hodiny a hodiny namáhavým a neefektívnym cvičením. Kupujete drahé športové potreby, ktoré ale neprinesú žiadnu zmenu. Chcete mať takéto sexy krivky a takéto úžasné kocky na bruchu? Túžite si obliecť šaty, ktoré ste doteraz nemohli? Máme pre vás riešenie! Novú, revolučnú náplasť na chudnutie, ktorá má zaručený úspech. Sledujte! Ak zavoláte do 30 minút, pribalíme vám tabletky na spanie, po ktorých nebudete potrebovať jesť celé 3 mesiace.